Ahojte priatelia. Jednou z najdôležitejších lekcií, ktoré som sa v živote naučil skrz islám je, že všetko to, po čom ľudia prahnú, za čím sa ženú, je absolútne nepodstatné. Domy, jachty, diamanty, zlato, nič z toho si so sebou na druhú stranu nevezmeme. Všetko zostane v tomto svete. Jediné, čo si so sebou vezmeme, sú dobré skutky. Preto buďte dobrí k rodičom, pomáhajte ľuďom naokolo, pomáhajte susedom, alebo darujte peniaze na charitu. Darujte jedlo. Pomôžte ľuďom v núdzi. Ja vám garantujem, že sa budete cítiť lepšie. A predovšetkým modlite sa k Bohu a žiadajte ho o odpustenie. Mali by sme prestať žiť život tak, ako keby máme žiť navždy, a mali by sme sa zmieriť s tým, že jedného dňa tento svet opustíme. Snažme sa hľadať spoločné cesty, ktorými dosiahneme jednotu, lásku a mier medzi ľuďmi. Prajem vám krásny a ničím nerušený deň plný mieru. Ak Boh dá, tak sa vidíme na budúce.